Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na produkty od firmy CHC Now. Ako prvé si predstavíme najpredávanejšiu navigáciu na Slovensku CHC Now NX612. Táto navigácia disponuje presnosťou do 2,5 cm a skladá sa z tabletu s uhlopriečkou 12,1 palca, z antény na príjem RTK signálu a internetu, z kamery s Full HD kvalitou a z volantu riadeným elektromagnetom, ktorý pri vypnutom stave nemá takmer žiadny odpor. V ponuke máme takisto navigáciu CHC NX610, ktorá obsahuje 10-palcový displej a je rovnako kompatibilná s isobusom. K navigáciám NX610 a 612 máme doplnkové príslušenstvo ako externá anténa, ktorá je určená pre podniky, ktoré majú svahovité polia. Taktiež set kamier, ktorý vám zaručí 360 stupňový pohľad. Tieto kamery sú vo Full HD rozlíšení. Ďalším príslušenstvom je systém Spray X určený na riadenie postreku. Tento systém môže pozostávať zo 4 až 13 sekčných ventilov. Kompatibilný len s navigáciami CHC Now. Ďalšou novinkou je inteligentný značkovač Smart Marker od značky CHC, ktorým si môžete zaznačiť línie, body, parcely alebo prekážky. Toto zariadenie spolupracuje s aplikáciou FarmMaster. Ďalšou novinkou je zariadenie Row Guidance, ktoré sme prvýkrát predstavili na európskom trhu. Toto zariadenie slúži na kozbu širokoriadkových plodín a vďaka nemu dokáže kombajn alebo rezačka sledovať riadok.